Čau ľudia, vás tu dneska vítam u nového videa. Máme tu hru, ktorá sa volá že Unite a je to vlastne hra s autom. Hra s autom proste. Máme tu hociaké challenge, niektoré už som dokončil, 1, 2, 3 som dokončil. Teraz sa snažím odomknúť toto. Máme tu reálne auta, akože ukážem vám zatiaľ 4 auta, čo mám. To je začiatočné, toto BMWčko, Chevrolet a máme tu ešte Dodge, tento tu, Challenger. Máme tu, je tu extrémne moc aut, že extrémne máme tu delené auto na D, C, B a S a získavame proste, no môžeme si ich proste upgradeovať, proste to je logické. Máme napríklad, zoberiem toto úplne začiatočné a tu mám farbu, color, proste všetko. Decal, ktoré mám zamknuté, lebo to sa až na 3. odomkne, lebo ako na 3. hviezde, lebo máme, že na tomto aute mám 2 hviezdy, na skoro všetkých autách mám 2 hviezdy, no, na 2 zo 4 mám 2 hviezdy, čo trepem. A tak no, takže ideme si dať prvý race z Pure Muscle Car. Takže ja dávam more. What the fuck? Vyberám tak, next vyberám auto, tento Dodge. Tento Dodge je moje najnovšie auto, máme tu potom race goal, win the race a nestiel som prečítať. A má teraz driftať, ok, takže idem driftiť a vyhrať race. No takže tak. Neviem prečo, ale v tejto hre mi príde, že furt začínam posledný. Akože furt som posledný. Musím najprv driftnúť tých 500 metrov a potom sa sústrediť na výhru. Napríklad, keď dvakrát stisnem L2, tak spravím takéto 360. Ale toto auto je veľmi, ako má dobrú akceleráciu, aj dobrý top speed, len boost má extrémne rýchlo sa vybije. Takže ja to musím racenúť teraz takto. A ja už som tu dal, asi ani neuvedomil. Vlastne keď driftujem, alebo spravím proste to 360, tak sa mi tam hore nabíja vlastne nitro. A tak no, takže to je 360. More, ako vyklo. Poď. Ja som debil. Pridaj, poď auto, poď. Vypol som ho. Kámo, to je kamera, vypínam len na radosť. A musím ísť prvý, toto treba obehnúť. Dobre, ďalší ma obehol, super kámo. Toto by malo byť offline, no ako nie offline, ale proste single player a môžem potom zahrať aj multiplayer. Ale to som ešte nehral. Neviem, či sa toto viacej neoplatí ako ten Shockwave. Takže ja to neviem tak. A keď bude v modrom, tak mám proste lepší boost. Neviem, či sa oplatí toto, alebo Shockwave. Ale vyhral som to. No, spojil som všetko, ok, takže mali by sme čo dostať. Nejaké party na auto yes. Na Camaro som dostal. Takže kojemnem toto tu. A mám konečne 6. level, takže mám vlastne, ešte som vám zabudol povedať, že keď dám vlastne, keď pôjdem na auta, no pôjdem už rovno sem, takže ja tu mám vlastne benzín a vlastne to je koľko tých raceov môžem s ním spraviť a ono sa to po 5 alebo 6 minútach nejak tak resetuje a vlastne teraz som dostal refill, takže mám všetky tie auta. Zoberiem teraz Camaro. Nemôžem tu používať to BMWčko, ani to Mitsubishi sa mi zdá, tak sa volalo, proste, lebo toto je Muscle, ten Pure Muscle Car, proste season. Ja si môžem vybrať v tom season a tu by som si mal odomknúť Camaro, takže to pôjdem robiť hneď, jak dokončím túto season. Toto auto by malo byť o niečo pomalšie, jak ten Dodge, ale malo by mať lepší boost a lepší handling. Dlhšie vydrží ten boost. O dosť dlhšie.
takže more. Drift King, Goki. Boost triple. O nie, ja som... Jak som tretí? Čo? More, DPT. Rýchlo otočka, 360. Nič nejde. Tam s tými 360 sa dá veľmi dobre vypínať zadkou. A nemu ide 360, ale kamo to čo je? Poď, musím ho dobehnúť. Prosím, že som to nemusel vyhrať. Dobre. Kámo, ešte, že som skončil druhý. Yes, máme karty do tohto, takže si ho možno ešte v tomto diele budem môcť upgradenúť toto auto. No ako nie toto, ale hen toho Dodgea. Takže Challengera, ja zoberám tento card pack. Ideme sa povedať, bečka, ok. Čo máme ďalšie? Dostajeme do Camara. A vlastne v poslednej časti tej sezóny dostajeme 1 point do Ferrari. Takže tak. Ja idem pozrieť, čo nejaký pack v shope. Prosím, čo dobré. Dobre. Volkswagen, XL Sport, Concept, dobre. To je ok. Do toho už som dačo mal, takže idem ešte čeknúť. Mám tu Class D potom ruky. Toto auto si možno pôjdem odomknúť, lebo tu by som si ho mal odomknúť, lebo veľa blueprintov na ňo dostávam. No to by šlo. Takže tak, ideme dokončiť ten Pure Muscle Car. Takže ja tu berem to Dodgea. Vlastne tu na ľavo môžete vidieť všetky staty, aké má. Ja vám ukážem toto, tu som vám teraz ukázal, ešte vám ukážem Camaru, aké má. Celkom podobné, ale ten Dodge asi lepší kus. Kaž. Teraz bude o dosť. No, o dosť, ne, najkeď o dosť. Ale zase záleží čo. Camaro má lepší hento, jakéby handling a nitro. Mega bang rate v pozadí ako. To auto má veľmi dobrú akceleráciu. Koľký fond ide vzadu. More, neviem jak sa to vystavuje, proti mi to bude. Dúfam, že to je dobré. A hneď tak som vedel. Ako to som vedel. Tryharding, kamo, tak to vybuchol, tak to narazilo si do budovy. No ako, ambicičko. A možno pôjdeme ešte multiplayer skúsiť, lebo ja som multiplayer ešte nehral. More, poď, ale sa tu pridaj. Rýchlo, 360. Musím ho dobehnúť do prvého. Toto cestou. Nie. Mori. Mori, ale pridaj. Vidíte, to je 5. nemôžem skončiť. Poď. Rýchlo, prvý ani. Chcem nebehnúť. Som prvý. Asi budem na prvý. Ale neviem, kde je ten zatok. Boy. God. Ja som vyhrať race a použil 2 shockwavey, takže som spravil. Vlastne shockwave je to fialové nitro, čo som používal stále. No ako nepoužíval som ho stále, ale proste som ho používal. Claim, neviem prečo som ho dostal. Aha, vlastne my tu máme ešte Brawl Pass. Brawl Pass, debil. Battle Pass. More Autopass. Budem to volať Autopass. Vieš čo, idem s týmto Dodgeom.
lebo má lepší speed. Ale proste mňa extrémne sere na tomto aute to nitro. Ten handling mi ani tak nevadí, ale mne extrémne vadí toto. Proste... Prosím, nitro, čo sa extrémne rýchlo vyplýtva. Môžem vám potom ukázať napríklad na tom začiatočnom aute, ako ho trvá ten boost, lebo to je... Aha, toto mám vlastne finishnúť do timeu. No ja som debil, až som kúkt. No ja budem uvarený, kamo, ne. Nestia ma niekedy, čo bol? Jest tam, dobre. Berem kameru, lebo toto auto je strašná sprostosť. Prosta dementná, ten pure master. A vlastne, aby som aj tak používal tieto dve auto, a celý vám som to zasadil, je to Miabatsu, no vyšší asi, neviem jak sa to proste číta. A hen to BMWčko ešte. Bodaj by sa tá električka spakovala do prdele. Nie. Vidíte, jak tu dlho trvá ten bus a tam jak krátko more, to má byť často. Koľko mám? 14 sekúnd, dobrá. Tu mám teraz tento bus, má ten bus do ten time bus, ako je to bus do time poď. No to by som mal stihnúť, lebo to by malo byť ešte... Už som ďalej, jak som bol predtým, takže to je blbosť. To je gold. More, tam je finish. More, poď! Yes. Let's go. Ja sa roztrieskal na konci. Yes, máme tu kameru, čo som si chcel domknúť, máme a domknuté, čo je veľmi dobré. Ideme spraviť ten point na Ferrari LaFerrari, ktoré je úplne dade inde, to je, neviem či nie Ačko, alebo vlastne je tam to D, no proste DCB a dačo S, hej, no a hento tak ide a Ferrari je sa mi zdá, že Ačko alebo Bčko. Sko to není určite. A možno aj Sko, ale podľa mňa skôr nie. Bude to skôr to Ačko alebo čo také. Ačko alebo Bčko podľa mňa, lebo nedali by si len Sko zahrnúť. Teraz sú zácne jak pes. Do mňa má taký stav, to má taký košom do prdele. Haha, more. Dvoch jedným spinou. Ale kámo teraz toho mŕtvola, či čo to je more. More. Jak idú vedľa mňa, im dám spina. Spina. Ja používam ten spin na to, aby som si získaval ten boost, lebo mi príde, že to je rýchlejšie s týmto spinom cat, než s driftovaním. Kamo, tam napravo sú, ale ja ich ako celkom dobieham a celkom nie. More. To spinik jeden. More, čo má byť? More, ja som kus debila. A to som mŕtvol, ja. A som vždy nevedel, že čo je tá ikonka, ktorá to je. Ten dostal na začiatku a dostane aj teraz. Muhahaha. Neviem, či sa viacej oplatí, to je to dobre načasované nitro, alebo ten shockwave. Ale asi shockwave. Shockwave je toto tu, čo som teraz robil. Ten prvý ma extrémne seral, lebo pomalé auto na nitro, ale ako dosť rýchlo na top speed. Môžem ho aj tak, no nemôžem to bez shockwaveom. Nechcem si vybať. Poď. Yes. Mohol by som mať už free cestu k vínu, ale mi pôjde ešte na papier. Opa! Som
zakončil krásnym špinom. Takže máme ten point do toho LaFerrari a ja si ešte kladnem toto tu, lebo 10 000 je celkom dosť, nebudem klamať. Idem si kladnúť tie koníky. A ešte mám novú sezónu, či čo to tu. Ja je to kamera. Ešte si tu kladnúť tie koní. Tak. Mám koní, to je tie A pointy, tam za to si môžem kúpať tie peky, čo som kúpil a takéto. Teraz ideme robiť BMWčkové alebo Camaro. Na BMWčko mám iba do toho BMWčka, čo mám, hej, to nechcem moc robiť. To si ani odemknem si to, tak to pôjdem robiť potom. Ale dneska by som chcel vykončiť toto Camaro, lebo tu máš mať tamto Chevrolet, tá hovno. Cíkovky, no tak to idem asi robiť, lebo ten Chevrolet je dobrý a ešte to máme do tohto tu. Dezatonca. Alebo ideme robiť úplne niečo iné a to asi, hej, lebo toto tu je extrémne dlhé. Dobre. Ja by som chcel zrobiť toto tu D-Class, aby som mal nové auto. A to je tento DS, ETNC, proste dačo. Dobre, takže toto auto domkneme v ďalšom dieli, ja už by som toto pre dnešok proste nechal. A ak chcete part 2, napíšte do komentárov, proste píšte, ak nechcete, tak nepíšte, napíšte áno, nie, alebo proste čo mám natočiť, vymyslite nejakú hru a ja zatiaľ pôjdem strieľať toto video, takže dajte like, odber a čaute.